Kupujete nehnuteľnosť? Novostavby sú určite lepšou voľbou. A ty si tým určite istá? Myslíš si, že staré domy sú zaujímavejšie ako novostavby? Áno, myslím si to. Ukážem ti dôvody, prečo to môže byť výhodnejšia kúpa. Tak to som teda zvedavá. Životný priestor. Väčšina starých domov stojí na veľkých pozemkoch, ktoré už dnes skoro nikto neponúka. To je pravda. Ale kde ten dom stojí? V stabilnej lokalite. S vybudovanou infraštruktúrou, kompletnými sieťami a prístupovými cestami. Toto môže málo ktorá novostavba ponúknuť. A čo ten tvoj starý dom? Ešte stojí? Nerozpadáva sa? A čo tá tvoja novostavba? Už stojí, alebo je len nakreslená na papieri? Môj dom už stojí roky. Silná, overená konštrukcia. Mnohé staršie domy boli postavené z kvalitných materiálov, ktoré naozaj prežijú 10 ročia. Ale prečo si mám teda vybrať ten starý dom? Za minimálne náklady, na rekonštrukciu bez väčších úprav a môžeš sa hneď nasťahovať. Vieš čo? Po všetkých tých dôvodoch som zvedavá. Na túto obhliadku by som teda určite prišla. Teším sa na vás, keď na obhliadku prídete vy. Volám sa Andrea a spolu s mojím partnerom pracujeme v realitnej kancelárii AP Company. Ak hľadáte dom s priestorom a charakterom, dohodnite si obhliadku.